Ahojte pri ďalšom videu. Uvedené rozmery akvária zodpovedajú 324 litrom. Na dno som použil komplet sadu od Ada. Hĺbka nádrže je jedna z najdôležitejších, pretože umožňuje vytvoriť viac vrstiev skejpu a umocniť celkový dojem. Následne som začal ukladať korene. Mal som viac než polovicu layoutu naskejpovanú vopred, takže som jednotlivé kusy len presunul do nádrže. Osvedčil sa mi postup, že po naskejpovaní nejakej časti počkám minimálne deň a ak sa mi výsledok páči, postupujem ďalej. Veľmi zriedka sa stane, že vytvorím celý scape za jeden deň. Nič som však zatiaľ nelepil ani nespájal, pretože dizajn bol v skutku jednoduchý a stačilo ho zlepiť dokopy až po následnom umiestnení do akvária. Mal som dosť materiálu, čo je podľa mňa základ úspechu. Keďže je z čoho vyberať, záleží už len na fantázii. Takže skejpujme a skejpujte, nech sme všetci lepší. JBL vysokoporezný substrát ako stabilný základ pre celý substrát systém. Umožňuje stabilne zvýšiť zadnú časť akvária, vytvoriť kopce a trojrozmerný efekt layoutu. Ako substrát som použil Ada Amazoniu. Za mňa zatiaľ najlepší substrát na trhu vôbec. Ako aktívny substrát znižuje pH a tvrdosť vody a dodáva živiny rastlinám. Ak ste akvarista začiatočník, nedajte sa odradiť prvotnými neúspechmi. Akvaristika je krásna záľuba a určite stojí za to, ak chcete mať doma kus fungujúcej prírody a fascinujúceho ekosystému. Zlepil som dokopy diely, pri ktorých hrozilo zosunutie stredu hardscapu a pokračoval som ďalej. Na lepenie používam odličovacie tampóny kvôli hustote vaty a sekundovým lepidlom nikdy nešetrím.
Smeroval som celý layout do zlatého rezu, dosypal substrátom a pokračoval vo vytváraní ďalších vrstiev. V pravej strane vpredu čosi chýbalo, tak som tam doplnil ešte jeden väčší koreň. Prišiel čas na zlepenie celého hardscapeu dokopy. Cestičku som vymyslel takto na potravinovej fólii, zalepenú sekundovým lepidlom. Fóliu som samozrejme po zaschnutí lepidla obstrihal a vložil späť. Detaily, detaily a detaily. Zameranie na detaily pomáha rozvíjať zmysel pre presnosť, efektívnosť a dôraz na kvalitu vytvorenej kostry layoutu. Čistý hardscape vyzeral po dokončení takto. Na súťaži Hardscape Challenge som sa umiestnil na 73. mieste. Zatiaľ moja jediná účasť na akejkoľvek akvaristickej súťaži.